Nazdar, majstri. Kompresor, kto máte doma, kedy ste ho naposledy odkalovali alebo robili nejaký jednoduchý servis. Hlavne čo sa týka vypustenia toho kondenzátu. Hovorím to preto, že ja už som to tiež sám dosť dávno nerobil. Mám tu už pripravený kompresor, aby som mohol odkaliť tlakovú nádobu. Pred odkalením samozrejme nezabudnúť vypustiť tlak z nádoby, aby nenastal nejaký. No. Mám tu nachystanú časť rýchlospojky, aby som tam trošku otvoril ten prietok, či to pomôže. A keď som to robil naposledy, tak som to aj poprpchával drôtikom, áno, aha, tu je to vidieť. Tak som zvedavý, koľko tam toho bude. Očakávam, že tam bude aspoň nejaký liter. Očakával som viac, lebo som, hovorím, dosť dlho som to nerobil, odkalenie tej nádrže. Politra tam bude istá. Vráňam sa na ten olej. To je desiná skrutka. Tam toho oleju nebýva zvyčajne nejak extrémne moc. Je dosť hustý ten olej. Mám tam ešte nejaký vo fľaške olej do kompresoru. Mal som si tu niečo dať, že aby mi to tu len tak som to nemusel držať, no. Pol som si tam dva magnety, aby som to nemusel držať a skúsim do toho fúknuť. Čo narobím, akú škodu s týmto duchadlom. A že sa s tým neokydám. No. A tam toho pribudlo, no. Pomohlo to. Takže mám to pripravené na naliate toho oleju. Mám ho v šepách, originál. Neviem, čo to je, aká kvalita. Toto, čo som vypustil, tak ja neviem, niekde to ale 1,5 deci, 2 deci. A dám tak. Dobre, že som si tam tú handru nachystal. Takže, aby som to tu nemal celé zakydané od oleja. Potom sa na to hneď nachytá prach. Ja musím asi posvietiť, aby som videl na tú hladinu toho oleja. No, už som skoro aj dobré, ešte tam trošku asi prilejem. Trošička. Super, super, trochu som to opucoval, ten štupel taký smiešný na ten kompresor. No, dobre, takže to by sme mali odkálené, naliatý olej druhý, je to trošička toho oleja, taký dosť hustý je on. A pozriem, toto bude mať asi moc malý šrobováčik. Filter. Trochu sa z neho práši. A to by stačilo aj toto. No,
bohate. Takže super. Už aj tento filter. Ja som prednedávno som pozeral niekde u nás, že by mali dostupné. Ináč je to dosť citeľné, že keď je tam ten filter, ono je to vlastne aj tlmič hluku. Keď to tam není, tak ten kompresor je ohodne viac hlučnejší. Kondenzát, ja dúfam, že mi to nepadne. Za tú dobu, čo som vymieňal ten olej a ten filter čistil, tak ono to celkom fajn odtieklo. Malo by sa to robiť častejšie, ale není to nič také hrozného. Čakal som, že to bude nejak viac toho tam, ale je to v pohode. Takže mi to neuberie nejaké množstvo. A tu je vidieť, a neviem, 1,5 deci, alebo koľko to bolo toho oleja. Tu je, to bude viac asi jak pol litra. No. Niečo okolo pol litra. No. Ale bude to preč, nebude to toľko hrdavé. A hovorím, kompresor používam dosť často. Takže majstri, mám hotovo. Filter trošku odprataný, kondens vypustený, nový olej, super. Práca na pár minút a odkladal som to hrozne, hrozne dlho. Ani nechcem sa rozpamätať, že kedy asi naposledy. Je to pár minút roboty a tomu kompresoru to pomôže. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním. Prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.